Pekný hokejový podvečer z Detvy všetkým divákom TV Tip Sport. Dnes nás čaká súboj medveďov, v ktorom domáci Detvania privítajú ľadové medvede z Miškovca. Za bránou ešte neustále ho naháňa Kevin Weirs. Ďalší strelecký pokus a úvodný gól River Rimšu. Toto bola parádna dielovka od modrej čiary a Detvania sa dostávajú do vedenia v tomto stretnutí. Vyhrávajú nad Miškovcom 1-0. Vďaka tejto strele River Rimšu je to zadák domáceho tímu, ktorý dokáže strieľať takéto góly. Už viackrát sme sa v tejto sezóne o tom presvedčili. Kde je Lalík a Jendrov v útoku. Sú to ortodoxní obrancovia. Toto bola ďalšia nebezpečná príležitosť, ktorú likviduje Roman Petrík. Je tam príležitosť. Rimša bude strieľať a opäť zasahuje Mikloš Rajna. Rauhauser opäť nahádzuje do priestoru za detvianskú bránu. Roman Petrík sa teraz hodil a prikryl. Puk. A už sa tam strhla Šarvátka, teraz tam bol zo pár nekompromisných úderov a to z tohto bude veľká bitka, pretože tie údery, ktoré tam boli, tak boli naozaj tvrdé. Magoši skončil bez príľby. Wolf teraz takto pekne našiel svojich spoluhráčov. Toto bola dobrá príležitosť váš. Hostia v plnom počte. Valent ešte dobre brankového priestoru. Sikorová strela, Rajna opäť zasahuje. Váš posiela puk na Weirsa. Ten opäť na Osterberga. Jordan teraz iba trejafa Romana Petríka. Ten sa obzeral, kde je puk. Do točky sa pokúsil vystrajiť Jordanov nájazd. Uvidíme, výborný zákrok Romana Petríka. Tak teraz nekompromisný súboj. Strej zase pochia, strela sa tam opäť Šarvátka. Tak sledujme, čo sa teraz deje. Toto je ďalšia bitka, ktorú sme dnes videli. Sledujeme tam pestnú výmenu medzi Rajsom a Nikom Wolfom. Uvidíme, ako to skončí. Kto skončí na lade? Tam sa ešte v ďalšom z týchto súbojov naťahuje aj Jendrov a takisto aj Kiš. V tejto chvíli je to všetko prerušené. Ešte stále tam Lalík v objatí s Kišom. Tak tento zápas je mimoriadne nervózny, o čom svedčia aj tieto momenty, ktoré sme videli. Detvania zatiaľ začali veľmi dobre. Uvidíme, čo teraz vymyslia. Vynikajúca strela. Opäť nepresné vyhodenie, teraz tam bola chyba Grace Downinga, teraz musí zasahovať po ľadovej strele Roman Petrík. Hráč Miškovca Wolf, ale o tom si povieme až po tejto situácii, kedy Viktor Fekiač strieľa druhý detvianský gól. Takže Detva sa hneď v úvode tretej tretiny dostáva do dvojgólového vedenia. Vedie nad Miškovcom už 2-0, bola to veľmi pekná akcia. A Viktor Fekiač teraz potvrdil svoje strelecké kvality. Askarov sa pozerá, kde má svojich spoluhráčov Rimša. Rimša už nedokázal cez Jordana strieľať, ale strieľa Rice a pridáva presilovej hre tretí detvianský gól. Detvania vedú ďaka dvom presným zásahom hneď z úvodu záverečného dejstva už nad Miškovcom 3-0. Tak to, čo teraz Detve deje, je naozaj neskutočný scenár. Pozrime sa na túto situáciu. Askarov na Rimšu, Rimša ale hostujúcich obrancov. Gakulinec posiela na Martinena, ten nahadzuje ešte pokus o teč Gakulinca. Grayson Downing bol ten, ktorý tečoval. A nakoniec Detvania dokázali dostať puk za brankovú čiaru a vedú už 4-0. Tak teraz tento úvod tretej tretiny je naozaj neuveriteľný. Pozrime sa, ako dosiahli Detvania aj možno s dávkou šťastia tento štvrtý gól. Grayson Downing tam tečoval, nakoniec sa ten puk dostal do brány. A tento zápas ešte nie je zďaleka za nami. Toto je ďalší úspešný zákrok Romana Petríka. Zvýšenú snahu hostí o korigovanie skóre. Ďalší Petríkov výborný zákrok po Rauhauserovej nepríjemnej strele. Grayson Downing opäť s pukom na svojej hokejke. Teraz sa zbavil Wolfa. Downing sa dostal do predbránkového priestoru. A teraz sa ešte bude telefonovať, pretože Detvania sa už tešia. Downing využil to zaváhanie Wolfa, kedy ho obral opuk. Ale ešte sa bude konzultovať situácia s videorozhodcom. Takže natočí. Detvania dosiahnu aj 5. gól, si ešte budeme musieť počkať. Tu vidíme, ako Grayson Downing takto. To Fekiač vyhrá vazovanie a toto bola exportná dielovka Klímu do pravého horného rohu Kišovej brány. Tak tento gól prišiel ako blesk z jasného neba. Potom, čo Viktor Fekiač vyhral vádzovanie, Klíma okamžite vystrelil na hostujúcu bránu.
Pozrime sa teraz na to takto.